Ez odvíjázni. Ha tak pojem, no to nie je nič kritické. Nebo tam by nie. Je vidala, aké veci sa predávajú na modern pani. Čiže ty oči za zdare idú. Ja tak nie, že ti nie je šanca za také veci. Keď tam po metrika? Ale to je kritické. A Bobby! Poďte. No, a to pokyne tam budeš? Správne, ja to prísam. Ja sa otočím.